cvičenie ti pripadá ako trest. Toto nie je problém s disciplínou, ale výsledok toho, že žiješ v strese. Väčšina ľudí odpovie väčším tlakom na samých seba. Viac obmedzení, viac nútených tréningov, viac tlaku a očakávaní. Tvrdšia disciplína. A telo bude vzdorovať ešte viac. Tuk sa ťa drží, kĺby a šľachy sú stúhnuté, sila klesá a istota sa vytráca. Lebo problémom nie je pohyb, ale nervový systém zaseknutý v prežití a myseľ kontrolovaná falošnými presvedčeniami. Tu je pravda, ktorú ti väčšina fitness programov nikdy nepovie. Nepotrebuješ sa ničiť vo fitku, aby si získal svoje telo späť. Nepotrebuješ viac kardia, nepotrebuješ bodybuilding, nepotrebuješ pohyb ako trest. Potrebuješ intuitívny, rytmický a radostný pohyb, ktorý redukuje stres. Viem to, lebo som 20 rokov žil opak. Roky som cvičil tak tvrdo, že som veľakrát nevládal prísť domov. Väčší tlak na samého seba nič nerieši. Zastavenie súboja a nájdenie radosti z pohybu, áno. Pošli mi správu flow a získaj späť svoju silu a svoje mladé telo bez toho, aby si sa ničil vo fitku. S ľahkosťou a radosťou.